xenofóbny je. To je jedna vec. Druhá vec, čo by som povedal, je charakteristikou takého nejakou formou vedomého spracovania daného problému a sa mu vyhýba a uteká pred ním. To je niečo, čo nie je zdravé, pretože práve neumožňuje ten ďalší krok, nejaké komunikáciu, zdieľanie alebo spoločenstvo, pretože ja sa prvý uzatváram predtým a nie som ochotný o tom rozprávať, rozmýšľať. Čo sa treba báť, ale možno prv, ako sa začneme báť nejakej xenofóbie, je vlastne taká tá vlastná otupenosť a vlastná neuvedomelosť, že máme nejaké pozície, ale nie sme pripravení a ochotní si povedať, prečo sú nám tieto tradície, tieto hodnoty, tieto veci dôležité. A jednoducho to odbijeme nejakým iracionálnym výrokom, že to bolo vždy tak a bolo to dobré, alebo neviem, že to je typicky slovenské, tak ďalej. Ja si myslím, takáto tuposť alebo nemosť na vlastnej strane, to je to prvé. Prvé, ako sa začneme báť cudzincov, by sme sa mali báť takýchto postojov, že my sami vlastne nie sme pripravení a ochotní premyslieť našu pozíciu a prečo niektoré hodnoty vyznávať chceme a niektoré nechceme, čo považujeme za správne a čo nesprávne, alebo aký ideál si predstavujeme, že by v spoločnosti mal byť a tak ďalej. Takže to myslím si, že aj z tých spisov, ktoré som čítal, celkom jasne vychádza a práve možno zo strany, povedzme, tých rabínov Luther bol rozčarovaný do určitej miery nad tým postojom, že aj oni vychádzali z pozície, že pravdu poznajú a vedia presne a nie sú ochotní počúvať. Len tá konklúzia, ktorú zniesol potom z takéhoto postoja, nemôže byť, že tak ich vyžeďme von, keď nechcú počúvať. Ale musí byť, tak to skúsme povedať ešte raz iným slovami. Opakujem sa teraz. Ďakujem pekne. Neviem, či budete práve reagovať krátko, alebo máte nejaké otázky ďalšie. Áno, nech sa páči. My sme to radi všetci počuli. Nech sa páči. No, ja by som sa teda chcela opýtať, že povedali ste, že človek je tvorom spoločenským a náboženským. Čo ste mysleli pod tým slovom náboženským tvorom? Ďakujem. To je výborná otázka. Môžeme to trošku komplikovanejšie, ale viem, že zrozumiteľne vysvetliť. Nie je to o tom, kto aké náboženstvo veria, či vôbec niečo verí. Sú dokonca ľudia, ktorí sa nazývajú agnostikmi, ktorí vravia, oni ničo neveria, nemajú vlastne nejaký svetonázor, ale každý pri hlbšej analýze seba samého zistí, že ako človek je závislý niečomu sa zveriť, niečo hľadať, zmysel svojej existencie, aj keď si často možno povie, že ako sa to zvykne hovoriť, alebo zvyklo v 70. rokoch, keď sa naštartoval vo Veľkej Británii, keď sa naštartoval hnutie punk, no future, žiadna budúcnosť, všetko je bezmyselné, ale práve takéto výroky svedčia o tom, že človek potrebuje nájsť zmysel svojej existencie. A to homo religiosus, po latinsky človek ako tvoj náboženský, znamená, že hľadá to, čo ho dosahuje, čo vníma ako si podvedome, že ho prevyšuje, a čom on sám závisí. Zároveň ho to ťahá, ale pôsobí mu to aj, ako by som povedal, zimomriavky, hej? Mysterium, fascinózu a tremendum, teda to, čo ma priťahuje a zároveň sa toho bojím. V každom prípade je to niečo, čo môžeme zahrnúť do tej otázky, aký je zmysel môjho života. Hľadať to, hľadať ďalší cieľ, posúvať sa ďalej. A aj keď to nevyzerá na prvý pohľad, že to je nejakým potvrdením náboženského základu, samozrejme k tomu človeka nemôžno donútiť, ani ho nemôžno o tom úplne presvedčiť. Ale každý človek niečomu verí. Aj keď si povie, že ničomu neverí, tak verí tomu, že ničomu neverí. V každom prípade je založený na túžbe veriť niečomu sa oddať, čo naplňa jeho život, čo mu pôsobí uspokojenie. Nemusíme to nazývať náboženskou vierou, ani vierovyznaním, ani svetonázorom, ale aj ten agnosticizmus je potvrdením toho, že človek je veriaci. Túži veriť.
Nie, preto som vysvetlil to slovo náboženský. To je samozrejme terminus technicus, religiosus, používa sa to v latinčine, ale keď to takto vysvetlíme, tak si myslím, že to spoločné nájdeme v tom. Hej? Teda nie je konkrétne náboženstvo, to nemusíme vidieť. Ale túžba veriť je človeku vlastná. Ďakujem. Má niekto ešte ďalšiu otázku? Áno, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem bratovi dekanovi za ten váš príspevok. A chcela by som sa opýtať, počuli sme o tom, že Martin Luther v tých neskorších spisoch má niektoré vyjadrenia, ktoré sú až hanlivé, za ktoré sa môžeme priamo hanbiť. A pokiaľ ja viem, viaceré skupiny, Svetový luteránsky zväz, Evanjelická luteránska cirkev v Amerike, Presbyteriánska cirkev v Amerike, z inej strany aj predstavitelia Vatikánu sa verejne ospravedlnili za tieto výroky, ktoré spôsobili toľko bolesti v histórii kresťanstva a v histórii celkovo. Chcela by som vás poprosiť, aby ste možno nejaké slovo k tomuto povedali. A druhú vec, tieto pokusy boli súčasťou a aj viedli ďalej k medzináboženskému dialogu. Čo si máme my o ňom myslieť, o tomto medzináboženskom dialogu? Čo je jeho cieľom? Možno, že niekoľko slov na túto tému. Ďakujeme pekne za otázku. Kto z vás by chcel reagovať na to? Možno, že... Dobre, nech sa páči. No, jedna vec je, čo Luther povedal, druhá, čo druhí z toho spravili. Ja si myslím, že ak sa nacistická propaganda odvolávala na Luthera, tak nie celkom správou, pretože jeho výroky neboli rasovo mienené, nemal žiadne výhrady voči Židom ako národu, etniku a menej cennej rase. Svoje tvrdé výroky, ktoré samozrejme by navonok boli identické s tým, že popáliť synagógy a cez kryštálovú noc, keď sa to udialo v Nemecku, že za to môže Luther, ale tá motivácia pálenia synagóg v 20. storočí bola úplne iná. Lutherov argument bol vždy založený, dá sa povedať, on uvažoval v kontexte nejakej typickej pre 16. storočí predstavy kresťanského národa, v ktorom vládne kresťanský panovník a úlohou panovníka je dbať na to, aby mravy a náboženstvo boli zachovávané aj medzi žiakmi, aj študentami, aj občanmi a keď niekto vedome rezistuje týmto snahám, tak má si nájsť inú krajinu. Nie je podmienené rasovo, že Židia nech idú preč. Bez ohľadu na to, to mohli byť aj Nemci, anabaptisti alebo niekto iný. Teda to hovorím len preto, aby bolo jasné, že je to tiež nie celkom spravodlivé spojenie, že Luther je pôvodcom nemeckého nacistického postoja a ideológie v 20. storočí. Je krátkovité uvažovanie, ktoré neanalizuje problém ako taký, ale len usudzuje na základe vonkajšej podobnosti na nejakú kauzálnu súvislosť. Ja si myslím, že za Luthera sa nemáme čo ospravedlňovať, pretože Luther je svojbytný človek a nie je žiaden svetec, ani patrón našej cirkvi, ani nejaký náš jediný ideový duchovný vodca. Takže my sme ako evanjelici a kresťania slobodní skúmať jeho diela, prijať, čo je dobré a kritizovať, čo je zlé. A nič sa nestane ani cirkvi, ani nám, ak aj kritizujeme a povieme, čo je zlé. Takže ja v tom nevidím žiaden tragický postup a sa evanjelická cirkev ospravedlňuje, tak potom naozaj za konkrétne pochybenia alebo nespravodlivosti, ktoré sa
udiali, povedzme, vo vzťahu k anabaptistom, menonitom a tak ďalej. To považujem za správne, ak je tam konkrétna vina historická, konkrétne pomenovaná. Ospravedlňovať sa za názory Lutera, nevidím dôvod, prečo by sme my mali. A zmysel medzináboženského dialógu je práve o tom, aby sme dokázali chápať pozície tých druhých, aby sme poznali ich hodnoty, ich myslenie, a keď sa do toho pustíme, zistíme, že neraz práve povedzme v oblasti vierovky, dogmatiky ten slovník môže byť iný, tie predstavy môžu byť iné, neraz až diametrálne odlišné, ale napokon, to Hans Küng, myslím si, správne povedal, je dôležité hľadať nejaký svetový etos a zistíme, že aj iné náboženstva môžu mať vysoké etické štandardy a hodnoty, ktoré sú uznania a nasledovania. Takže v prvom rade vnímam medzináboženský dialóg jeho význam v tom, aby sme si uvedomovali, že aj v iných kultúrach a náboženstvách rodina je hodnota, pravda je hodnota, čestnosť, miernosť, nekradnúť, nezamieňať. A keď toto si uvedomíme, tak sa dokážeme zbaviť nových predsudkov, ktoré sú škodlivé. Asi toľko, ďakujem. Praje si ešte niekto reagovať na túto otázku? Ďalšie otázky, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa chcela spýtať ešte ohľadom tohto Lutera, že ako ste vraveli, že vlastne on kritizoval tie iné kultúry z pohľadu toho 16. storočia, ale mňa by vlastne zaujímalo, čo on vlastne kritizoval. Pretože vy ste nepovedali presne, čo vlastne kritizoval aj na tých Židov, aj na tom Koráne. Tak mňa by zaujímalo, čo on vlastne presne kritizoval. Prvá konklúzia, ktorú som povedal, vždy závisí od historického kontextu a ktorí cudzenci a čo. Takže tie pozície sú rôzne, nie je to paušálne kritizovanie. Vo vzťahu k Turkom je obraz bol podmienený tureckými vojnami a správami, ktoré sa šírili z tých vojen. Tie mohli byť propagandisticky zafarbené, ale z časti, aj keď si odmyslíme určitú možnú propagandu vytvárania nepriateľa, aký je zlý a čo sa deje, turecké vojny neboli medlízať. A aj si myslím, že kresťanskí vojaci, ktorí vstupovali na územia, rabovali rovnako, znásilňovali rovnako, kradli rovnako. Čiže tá otázka bola z jeho pohľadu jasná, aké je toto náboženstvo, keď vlastne vidíme utrpenie, ktoré sa spôsobili veľkým častiam Spojených. A toto kritizoval. Zároveň hovoril o tom, čo kresťania majú byť pripravení robiť a ako majú žiť, ak sa dostanú do tureckého zajatia a budú uzlečení. A celkom konkrétne rady, aké postoje majú zároveň. Väčšinou také, že majú poslúchať, majú sa správať slušne a svojím príkladným životom vydávať svedectvo o kresťanskej viere. Takže majú sa naučiť katechizmus, aby mohli vieru odovzdávať deťom, keď nebudú mať Bibliu a tak ďalej. Čo sa týka vo vzťahu k Židom, tam jeho záujem bol teologicky primárne, stará zmluva, preklad, on čítal hebrejský a vlastne jeho primárna predstava bola, že evanjelium, tak ako ho reformačná teológia podáva, ukazuje aj Židom právny zmysel starej zmluvy, že Ježiš je zasľúbený už aj v starej zmluve a že je naozaj Boží syn a Mesiáš. Toto sa snažil tlmočiť obsahovo. Keď zo strany rabínov nachádza odmietanie kritické, ale s odvolávaním sa nielen na písmo, ale aj povedzme stredovekú židovskú literatúru, rôzne, by sme dnes nazvali z nášho pohľadu tradíciu židovskú alebo legendy, tak to vnímal ako tvrdohlavý postoj, ktorý nie je pripravený naozaj počúvať tomu, čo sa hovorí, ale teda nie, že bavíme sa o Biblii a čo je tam naozaj povedané, ale postoj, ako mala aj stredoveká katolická cirkev. My tu máme nejakú tradíciu a
tá platí rovnako a proste my budeme chrániť tú tradíciu viacej ako ten samotný obsah. Z jeho pohľadu takýto postoj, keď z jeho pohľadu išlo o obsah, tlmočiť podstatu veci a sa to zvrtlo na škriepko slovíčka a zádravky a proste tvrdošínne trvanie na výkladoch nejakých slovíčok. Ho sklamalo, dalo by sa povedať, ako teológa, ako človeka, považoval to za tvrdohlavý postoj a preto z takého rozčarovania tá konklúzia bola, keď teda nechcú počúvať, tak nech tu nebývajú. V tých takých tvrdých spisoch okolo konca jeho života 1543 a tak ďalej, tam naozaj hovorí zobrať literatúru, spáliť synagógy, zavrieť školy, zobrať židovských chlapcov, dať ich na nútené práce, aby niečo robili. Sú to úžerníci, zbierajú náš ľud, úžerov, takže predsudky, ktoré boli typické pre tú dobu a v podstate objavujú sa vždy znova v ďalších generáciách. Takéto radikálne riešenie samozrejme odporuje, opakujem už tretíkrát, samotnému princípu jeho teológie, čiže je to vlastne lapsus, že na jednej strane dokázal písať teologicky veľmi elokventne a krásne a na druhej strane v takomto konkrétnom prípade tej aplikácii úplne zlyhal. Ešte dovolil doplniť, alebo teda poukázať na ďalší aspekt nebezpečenstva, ktoré spočíva v dezinterpretácii samotného Luterovho postoja učenia je v tom, že Luther nazeral na predovšetkým dva kľúčové listy apoštola Pavla, ktoré ho oslovili a vlastne spôsobili celý ten reformačný posun na tú zmenu myslenia v jeho živote, a to je list Galatianom, galackým kresťanom a list rímskym kresťanom, kde teda Luther vystupoval k interpretácii tohto listu, hlavne listu Rímanom, existenciálne. Teda nezobral a nevzal do úvahy ten historický a sociologický kontext, teda skutočné dôvody, ktoré vedli Pavla k tomu, aby ten list napísal, prečo ho vôbec písal, za akých okolností ho písal a čo v ňom primárne riešil. A výsledok bol taký, že tá polemika Pavlova v tom liste, Pavol tam má stále pred sebou akéhosi imaginárneho diskutéra, alebo protivníka dialógu. To bola súčasť bežného vzdelávacieho rozhovoru alebo vyučovacieho rozhovoru, ktorý sa prevádzkoval v vtedajších židovských školách, teda vzdelávacích inštitúciách, my to voláme, poznáme to pod názvom diatribe. A čo je tam dôležité, je to, že vlastne Martin Luther pozeral na toho Žida, s ktorým polemizoval Pavol, ako na príklad človeka existenciálne, pred otvorením sa vo viere Božiemu evanjeliu Ježišovi Kristovi. Teda Žid sa stal príkladom človeka hriechu. Kdežto človek, ktorý sa otvorí vo viere Božiemu evanjeliu, teda evanjeliu Ježiša Krista, sa stáva tým, kto je Bohom akceptovaný, ospravedlnený a teda má aj nádej byť spasený. A týmto vytrhnutím toho, alebo zatlačením historického kontextu do úzadia a existenciálnym interpretovaním tohto vzťahu sa vytvára potom ten stereotyp, že Žid predstavuje niečo negatívne, kdežto Pavol sám pod vplyvom zjavenia, ktorému sa dostalo, to stretnutie s Ježišom Kristom, už opúšťa túto starú vieru, teda judaizmus sa stáva náboženstvom, ktoré nemá opodstatnenie, je niečím prekonaný. Kdežto kresťanstvo je vlastne naplnením alebo pokračovaním, ak chcete. A tu sa práve stávalo potom v tých neskorších dobách vytrhnutím samého Luthera z kontextu a takou svojvoľnou interpretáciou jeho teológie dochádzalo potom k tomu, že vlastne sa tento stereotyp posúval do roviny úplne odlišnej a hlavne z tých politických cieľov, ktoré sa tým sledovali, to slúžilo potom častokrát ako zámienka pre teda násilné konanie voči príslušníkom židovského národa, hlavne teda pokiaľ ide o judaizmus. Ďakujem pekne. Ja som videl ešte niekoľko rúk s otázkami, ale teraz by nasledovala 15-minútová prestávka, aby sme dodržali ten harmonogram. Takže budeme pokračovať o 9:45.
Pokračujeme v panelovej diskusii na tému Cudzie nechceme, svoje si nedáme, ktorá sa koná v rámci projektu Prevencia xenofóbie a antisemitizmu v prostredí cirkvi. Tento projekt realizuje Evangelická bohoslovecká fakulta Univerzity Komenského s finančnou podporou úradu vlády Slovenskej republiky a sekcie pre ľudské práva. V tomto druhom bloku budú opäť dve prezentácie a po nich diskusia. Ako prvú si počujeme prezentáciu na tému, ktorá myslím si je dosť prominentná práve pre našu generáciu, pre dnešných mladých ľudí. Chceme počuť o tom, ako cudzie, iné vnímajú vyznávači islamu, ľudia, ktorých náboženskou tradíciou, náboženská tradícia vyrastá z Koránu. Tá otázka prítomnosti islamu v našej kultúre je veľmi rôznorodá. Na jednej internetovej diskusii mi raz položil otázku niekto, no ukáž mi slovenského moslima. No, teda zrejme tá motivácia tej otázky znela, no tak kto na Slovensku, ktorý Slovák vyznáva islám. Ja som na to povedal, ja takého jedného poznám. Sedí tu dnes medzi nami pán doktor Abdul Wahab al-Subnati. On sa narodil na Slovensku, chodil tu do školy, potom istý čas žil v zahraničí, ale potom sa vrátil, vyštudoval vysokú školu na Slovensku a pôsobí na Slovensku. Je moslim a venuje sa štúdiu Koránu, preto sme ho aj prizvali do nášho projektu. Samozrejme, ale on ma upozornil na to, že sú ľudia, ktorí sa, teda nielen takí, ktorí sa narodili do moslimskej rodiny na Slovensku, ale sú aj Slováci, ktorí konvertovali na islám. Takže tá prezencia islamu v našej kultúre začína byť veľmi rôznorodá a myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme si to všímali, aby sme o tom viac počúvali. Teda ako prvú si vypočujeme túto prezentáciu, nech sa páči, odozdávam vám slovo. Prajem vám pekný deň. V prvom rade musím povedať, že je vás tu dosť, som čakal, že budem menej poslucháčov, ale to je dobre, bude aspoň lepšia diskusia. Som rád inak, že sa môžem zúčastniť tohto projektu, pretože je to téma, ktorá bola v minulosti aktuálna, je to téma, ktorá je dnes aktuálna a bude aj v budúcnosti zrejme. A samozrejme spája sa potom nakoniec aj s medzikultúrnym dialogom, medzináboženským dialogom. Páni, ktorí prednášali a ktorí budú prednášať, to možno majú o niečo ľahšie, o niečo ťažšie, že už zachádzajú do detailov. To znamená, že už preberáte určite detaily niečoho, čo vo všeobecné poznatky viete a máte. Možno o to ťažšie to je v mojom prípade, že musím vždy vysvetľovať úplne všetko od základov, lebo inak sa nemôžeme dostať k určitým dielčím nejakým tým ustanoveniam, aby sme ich mohli preberať, prediskutovať, pokiaľ nevieme ten základ. A práve na to som sa zameral v tom mojom príspevku, ktorý bude v publikácii. Aby mohol čítateľ, prípadne poslucháč, potom sa oboznámiť, aké sú základné východiska islamského náboženstva. Z čoho islamské právo vychádza? Keď počujeme niečo v médiách, je toto naozaj správne, vychádza to zo základu náboženstva, vychádza to z určitých interpretácií neskôrších, alebo je to niečo, čo niekto povedal, ktorý ani nemá fakticky autoritu, ako ho nikto ani nebude nasledovať a počúvať. A ide proste o politickú záležitosť. V záverečnej časti príspevku, ktorý bude uverejnený, neviem, či to už vyšlo, alebo nie. Takže tam sa venujem určitým pohľadom, neviem, či to nazvať xenofóbia, alebo skôr určitým predsudkom, ktoré prevládajú v slovenskej spoločnosti voči islámu a voči muslimom.
Rozlišujeme pritom dve veci, a to náboženstvo, islamské náboženstvo v tomto prípade a muslimovia, ktorí ho viac menej praktizujú, alebo možno ani nepraktizujú. Chcel som načrtnúť aj trošku iný pohľad a to, že určité predsudky nie sú len, povedzme, v našom prípade na Slovensku voči cudzincom, ale objavujú sa aj na opačnej strane. A práve tu je ten problém, že máme niekde tú deliacu čiaru, ktorá delí, môžeme to nazvať, dve kultúry, dve náboženstva, na jednej strane jedno, na druhej druhé. A našou úlohou, aspoň si to tak myslím, je túto deliacu čiaru nejakým spôsobom prekonať a snažiť sa ju zmazať. A jediným spôsobom, ako sa to dá, osobne si myslím, je, aby sme lepšie poznali toho druhého. Lepšie poznať to znamená aj do veľkej miery diskutovať, hovoriť, pýtať sa. Nie každý samozrejme má záujem o to dozvedieť sa viac o tom druhom. Povedzme, v tomto prípade o tom islamskom náboženstve, o muslimoch. Vy ste tu, evidentne sa chcete aj naučiť toho viac, takže budem rád, keď sa budete pýtať k téme a možno aj k takým veciam, ktoré nemáte možnosť sa niekde inde opýtať, alebo ktoré si myslíte, že idú úplne do logiky. Počas môjho pôsobenia samozrejme trošku aj poviem niekoľko slov o sebe. Ja som sa tu narodil na Slovensku, žil som tu približne asi 4 roky, matku mám Slovenku, otca mám zo Sýrie. A potom som žil v Sýrii okolo 15 rokov, kde som absolvoval základnú strednú školu. A nakoniec na Slovensku na univerzite, na právnickej fakulte som študoval právo. A vlastne tomu sa aj profesívne venujem. A okrem toho od 92. pôsobím aj v muslimskej komunite na Slovensku, čiže bol som aj v mnohých organizáciách, ktoré tu boli, niektoré už dnes sú není, niektoré ešte existujú. Okrem toho, čo bola pre mňa aj veľká česť, fakticky sa mi podarilo v spolupráci s dvomi pánmi aj preložiť Korán aj s výkladom do slovenského jazyka, čo bol reálne prvý takýto preklad aj s výkladom. A teda aj ďalšie publikácie, ktoré už vychádzali skôr z prostredia slovenského, aby vysvetlili trochu to islamské náboženstvo. Rozmýšľam nad tým, či budem pokračovať, alebo či nechám radšej priestor vám, aby ste sa pýtali na nejaké otázky, ktoré by ste radi vedeli. Takže nechám si asi poradiť. Bolo tu tak postupovali, že sme mali tie dve prezentácie za sebou a potom spoločne bola diskusia. Takže ak by ste ešte možno niekoľko zásadných vecí chceli povedať, ak nie, tak potom by som odovzdal slovo profesorovi Filovi a potom by sme reagovali na oba príspevky. Tak asi poďme ďalej a potom by sme v rámci diskusie mohli hovoriť o všeličom, lebo viem, že najlepšie sa to v rámci diskusie vždy tak rozprúdi, že je to aj zaujímavé naozaj potom. Takže odovzdám. Ďakujem pekne. Takže požiadam pána profesora Fila, aby nás teraz uviedol do tej témy, ktorá je vlastne takým završením celého toho nášho projektu. Tá logika je v tom, že všímame texty, ako sa stávajú k tomu, čo je iné a cudzie. A na záver sa chceme zamyslieť nad tým, ako kresťania, vychádzajúc z týchto textov, ako dokážeme prekonať tie stereotypy, predsudky, ktoré máme, a ako sa postaviť k tomu, čo je iné a cudzie, v našej prítomnosti, v našom vyznávaní viery, v našej cirkevnej praxi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Teším sa, že som tu medzi vami a môžem sa krátko prihovoriť. Zdá sa mi, že trošku aj z toho, čo hovoril teraz brat Ondrej prostredník, je na mňa príliš veľká zodpovednosť tak položená. Lebo akoby tie riešenia, o ktoré nám ide, sa mali objaviť najmä u mňa. Pritom ja som si v tom mojom príspevku počínal tak trošku systematicky v tom, že som sa snažil pomenovať aj tie východiská, tú dramaturgiu celkovú toho, o čo pôjde. A tak vám poviem trošku o tom, že čo v tom mojom príspevku bude, alebo je, aby ste pochopili, ako som na to šiel.
Ten názov môjho príspevku znie prekonávanie odsudzenia a xenofóbie ako hermeneutická, pastorálna a diakonická úloha. Možno nemusím vysvetľovať, hermeneutická znamená vykladárska, pastorálna znamená tá, ktorá sa chce priblížiť k tomu druhému človeku, tak ako to robil Pán Ježiš, dobrý pastier, keď hľadal svoje ovečky stratené a snažil sa byť im blízko. Teda v princípe to znamená v mene Ježiša Krista prísť bližšie a pomôcť. A diakonická znamená vlastne hľadanie spoločného riešenia, možno aj na pôde, alebo spôsobom sociálno-diakonickým, teda hľadať riešenie